Ahojte hráči a hráčky, v tomto videu pôjdeme zrekonštruovať most, ktorý sme už chceli zrekonštruovať minimálne v predchádzajúcich 4 videách. Takže poďme na to. Najprv si vrátime auto, čo je jednoznačne celkom dôležitá vec, lebo potrebujeme dať na našu Tatru T813 bočnice, na ktoré samozrejme, že nemáme peniaze. Takže ma napadlo, tu je záhradka, takže ma napadlo, že jednoducho zoberieme GMC, ktoré, prečo som si vybral zvoný takto, neviem, preto si zoberieme asi GMC, ktoré som nechal niekde tu, vrátime ho jednoznačne a no, preto je teraz takéto, lebo je tam rezvaný tank. Ale teraz, keď odídeme, tak to bude oveľa, oveľa lepšie. Asi vypnem zvuk z hry, lebo je to také... No, stále máme average FPS 7, takže, no akože mám hrozné FPS. No. Toto je asi najhoršie. Ale máme tu tento príves, ktorý iba zo zaujímavosti v rýchlosti pozrieme, kto to bude chcieť. Bended but not broken, či ako sa to volá. Nebol to tu kontrakt? Tu je nejaký zatopený závod. Kabínová zóna, to je vlastne hore na lyžiarskom svahu. No, v minulom videu sme takto išli sem až sem a našli sme generátor. Ak ste to nevideli, jednoznačne si to pozrite. Oprava skladište. Servisný príves treba doviesť sem. Takže rozmýšľal som, že by sme ten servisný príves zobrali so sebou, ak by bol niekde v blízkosti tej fabriky, ale je tu a treba ho doviesť až tam niekde úplne doprava, takže asi je to zbytočné ho brať. Nice. Takže dúfam, že sa nám podarí opraviť ten most, lebo už asi iba jednu surovinu, áno, kovové trámy. Takže, no, bude to zaujímavé ešte. Ja som kúsok rozmýšľal, že ten generátor, keď je zapnutý, či nežerie palivo, lebo chlapci na Reddite, neviem ako sa to číta, písali, že to nejako žerie, keď to je zapnuté. Ja som ten generátor nechal zapnutý ešte z minulého videa, tak aspoň pozrieme, či to niečo zožralo. Na Reddite písali, že nič by to nemalo. Ja dúfam, že tiež nie, lebo nemáme peniaze úplne na cisternu, aj keď cisterna by bola super, by sme ju mohli odparkovať niekde v blízkosti toho generátoru, aj keď neviem, či je tu čerpacia stanica niekde. Ja dúfam, že je. Bože, kadiaľ to chodíš, Ankilik? Zdá sa, že to auto chytilo krídla. Možno sa vodíš na príliš Red Bull. Neviem. Ale ináč sa zdá, že je úplne v poriadku. Vpredu je nejaká nálepka, ktorá je pekne roztrhnutá. No, poď. To je zadokolka? Asi. Poď. Je.
Poď, súvaj. Ľudia, toto je úplná halúz. Vyskúšame, či sa z toho to nevieme vyťahnuť. Dobre, toto asi nebol práve najlepší nápad. Ale možno... Nie, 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 nie. Nie, hocičo len nie je toto. Poď. Ľudia, bože, som to nechcel vypnúť. Ja strácam nervy. Už druhýkrát počas, 5 minút vraciam GMC a odbrzdí sa, nakopni to a ide sa, no. Let's go. Nenechávaj zaparkované vozidlové výjazdu z garáže. Môže to vec nechtením následku, včetne poškodení oboch vozidel. Krucinál. Toto jednoznačne viem, že to môže poškodiť obe vozidla, ale nemám jednoducho čas, nervy, chuť a ani potrebu vracať ten rezvaný tank. Je to zbytočné. Tak či tak sa ani GMCčku, ani rezvaný tanku reálne nič nestalo. Ručná... Tak, ste videli ten drift? Toto viem iba ja. S GMCčkom takto. Nice. Ideme pekne na 5 a práve som omylom preradil na 4. Dobre, takže môžem znova začať video. Čaute hráči a hráčky, vítajte pri parodickej komédii, ako sa Ankylik snaží došoférovať GMC. OK, takže toto je z divadelného vlogu a pokračujeme. Teda nie divadelného, komediálneho vlogu. Tak... Ľudia, ja som rozmýšľal, že ako dokážu niektorí youtuberi spraviť, že third kamera, ako keby, že z tretej osoby dokážu spraviť ako keby fotku, ako idú tým autom, že ja neviem, je takto a ako keby, že ako to auto prichádza a postupne sa tá kamera tak točí a nejako tak, ale že im není vidno ten had. Alebo ako to robia, že majú ten third camera shot. Ja som to skúšal kúsok a oni to asi robia, že nejako takto. Ale neviem, ale že ako skriem had. Ak to viete, napíšte do komentárov. A ak viete, ako spraviť ten third camera shot, jednoznačne tiež napíšte. Lebo rád by som to použil aj v mojom strihaní, aj v týchto tu videách, lebo uvedomil som si, že no akože bez tých third camera shot je to také o ničom, no. Takže 6,7 litra za minútu, to je v Chile, no 6,4 už. A z nejakého dôvodu to záhadne klesá asi, pretože ideme dole kopcom. Dobre. Let's go! Ešte kúsok. Ľudia, ja som myslel, že zájsť po ten generátor bude najväčšia morda sveta. Ako... Ja som si to reálne myslel. Ale ako potom, čo som chvíľu aj natáčal, aj čo som to skúšal vlastne vo videách, tak som zistil, že až také ťažké to není. Ja som to v mojom skúšobnom save som to ani neskúšal, ľudia, reálne. Ja v skúšobnom save som spravil, že podozrivú exkluzívu a teraz čo robím, tak pracujem na Troll Tamer, čo je misia, na ktorú sa pozrieme jednoznačne, lebo Burlák 6x6 je
No, celkom veľký troll. No akože nie ako troll, ale troll ako zviera, napríklad z Harryho Pottera. No ale jednoducho, ak ste ešte nepočuli vlastne ten príbeh misie Troll Tamer, tak vám ho v rýchlosti poviem. Patrí to medzi moje najobľúbenejšie misie. Pointa je tá, že týpek išiel v tom burovaku a fotil trollov. Dobre, toto je prvá taká vec, že ako našiel trollov, keď neexistujú, dobre, možno neexistujú, neverím akože na jednorožce a takéto veci, ale no, kto vie, človek možno jedného dňa nájde jednorožce, čo prdia dúhu napríklad. Uh, to je ako, neviem, ale jednoducho týpek fotil trolov a troli začali bežať po ňom, tak on vyskočil z auta a rýchlo utekal a svojho trola, no nie trola, svoj budovak tam nechal. Veľmi geniálne, súhlasím. A vlastne keď tam ten budovak nechal, tak potom chce, aby sme mu ho doviezli naspäť. Takže keď mu ho dovezieme, tak jednoducho povie, že niečo v zmysle, že nám nechce platiť, ale že nám dá rovno to auto, že má na ne nejaké zlé spomienky alebo také nejaké nezmysly. Chce kovové trámy naložiť. Yes, sme naložení. Tak, súvaj. Dneska vyšla aj šortka, ako sme hľadali a snažili sa získať generátor, takže ak ste ju ešte nevideli, jednoznačne si ju pozrite. A teda poďme doviesť tie Metal Beams. Teda Metal Beams? Nie. Neviem. Jednoducho tie kovové trámy, ako to volajú v hre. Ja som sa učil hrať SnowRunner v angličtine, že bol po anglicky. Začal som to tak hrávať a potom som bol príliš lenivený a prepol som si to na slovenčinu, či na češtinu. Takže taký je príbeh, že prečo mám teraz po česky, aj keď po anglicky by som povedal, že je to kúsok lepšie. Ja neviem. Ale neviem, kto vlastne vydal SnowRunner. Viem, že Saber Interactive, ale z akej krajiny to je? Asi z Ameriky, netuším. Ak viete, tak napíšte do komentárov. No. 4 späť, pekne. No akože automatická prevodovka je niečo úplne super, ľudia. Hlavne keď idete s takýmto hovadom ako je GMC. Akože keď ide človek s rezvaným tankom, Herkulesom a preháňa sa v tajmíre, ako keby ja neviem, to auto bolo nezničiteľné, tak alebo by mal super schopnosť jednoducho zastaviť čas a potom jednoducho nejako pretočiť to auto preč, aby nenarazil do stĺpu, tak vtedy je to riadne dobré, aby človek jednoducho vedel ísť, že ide do zákruty, 5 driftom to zoberie a pum zase na štvorku a tak, že jednoducho to je to super tá automatická, ale keď človek sa kúsok pretekať, tak moc to nepomáha. Ako tu je aj tá časovka, ale tu asi budeme robiť poslednú, lebo ľudia sú neschopní v časovkách. Ako že poprvé na to treba človeku nejaké auto, čo sa nezapadne, že v prvom metri tej časovky a no treba na to aj skill, čo ja úplne nemám taký pretekársky skill a treba, no hlavne na toto auto. Pozor, aby si tam nezapadol. Poď. Poď. Pomaly, ale isto. Poď. Poď.
Poď. Tak, let's go. Dobre. Ideme stále na 5, aj keď to tak vyzerá, že ideme že na jednotke. Lebo mám, že 6 FPS a average mám 5. Ako, ja neviem, kde má tento počítač grafickú kartu. Ale, no. Teraz má 5, ako, ja neviem prečo. Mne sa zdá, že mojej grafickej karte sa moc nepáči, keď idem popri vode a tak, lebo, a hlavne keď idem cez vodu, lebo podľa mňa tá grafika vody je v tejto hre značne prepracovaná, takže, no, tak. Ručná brzda. Správa nákladu. Vyložiť. Hej, hotové! Takže toto je náš prvý úspech v tejto mape, teda druhý, potom ako sme našli generátor. Takže máme postavený most, s ktorým sa budeme vedieť dostať do ďalšej mapy v Škandinávii. Takže ja som extrémne happy, že ste pozerali túto sériu až doteraz, za to vám veľmi ďakujem. A teda poďme pozrieť, čo nám dalo za veci ešte. Nič moc, ale máme tu Trolltamer, samozrejme, toto je Burlak 6x6. Nice! Ľudia, toto je to, prečo sme toto opravovali. Ja to iba takto čeknem. 8850! Ľudia, tak za toto zoberiem Tatru, ktorá je asi v garáži. Takto najprv vrátime rezvaný tank. No a hoď sa na vylepšovanie, lebo máme rezvaný tank, Tatru a tu jednoznačne kúsok prispôsobíme na Trolltamer. Klubová ťažná plošina. Kúpiť. Tak. Perfektné. Konečne máme kúsok peňazí. Rezvaný tank. Samozrejme, že tiež prispôsobíme. Nadstavba. Dáme balíček opravárenských sad. Malá záhradka. Šnorchel. Vysoký čelný výdych. Navíjak. Ten sú 9400. Asi by sme mali kúpiť tieto Ultimate AT4. Mne sa páčia tieto za tých 2800. Nie, kúpme, čo je lepšie. Takto. Ľudia, mali sme 13 000, máme 500 viek. Takže toto je z tohto videa všetko. Máme hotový most, ktorý nás spája s druhou stranou mapy. Takže ak ešte nemáte odber jednoznačne, dajte, aby ste nezmeškali, ako pôjdeme do druhej strany, teda rieky, a ako pôjdeme do druhej mapy. A vidíme sa v ďalšom videu.